Ahojte milí diváci a ľudia, pekný večer vám prajem. Máme druhý deň, niektoré kolotoče už nám dokonca začali stavať, takže sa poďme na nich pozrieť, dokonca nejaké už prišli. Tu máme dokončenú detskú mánež, tu je Twister, tu máme Ibizu, ktorú nám už začali stavať. Kasa je vysvietená. Tu máme autodrom. A tu máme Haligali. Tak tu máme labute. Oznámim vám jednu správu, že tento rok bohužiaľ booster ani extrém nepríde. Neviem, prečo majú inú akciu niekde, takže booster ani extrém nečakajte. Tak tu máme autodrom. A detský kolotoč. Tak tu máme bobovú dráhu. A tuto máme detský kolotoč, trošku stípu, komáre už nás zožrali. A detský vláčik, alebo teda vláčik. Tak, tu máme ďalší detský kolotoč. Tu máme korytnačky, to je novinka, pravdepodobne. A tu máme trampolíny Spider-Man. No, tak tu máme Twister motýle. Breakdance. Pravdepodobne od Lunaparku M&L, ak sa nepletiem. Tu máme Ghost House, práve prebieha stavba. Áno. Tak ďakujem veľmi pekne, zožerú ma komáre, to je zatiaľ všetko. Dúfam, že možno už asi nič nepríde, ale škoda, že neprídu tie dve kolotoče. Ale zajtra zase nahráme video zo stavby kolotočov, už niektoré by mohli byť postavené ako napríklad Haligali a Ibiza. Ďakujem, pekný večer, Tomás Kolárova.